Čaute ľudia, chcem vám jednu vec takú povedať, že ja už s YouTubeom budem končiť, dlho som nevydala videa, čiže toto je moje posledné záverečné video. Dávam sem aj videá, tie, ktoré som dala do súkromného, som nevšetky odstránila, ale že boda, ktoré boli odstránené, čiže všetky svoje staré videá vám sem dám do toho naspäť. A už natáčať sem nemám na pláne, lebo nemôžem sa dostať do jednej veci a teraz mám WhatsApp kanál. A ja by som vám dala rada na ňo odkaz, ale nemám ako, keďže proste halo, to nejde. Ale volám sa tam emamanka.live_grob, aj vám to ukážem, ale nič z toho nebude. Čiže ak by som dávala videa, no tak fakt asi tak maximálne raz za rok. Hej, nemusí to byť konkrétne, že raz za rok, ale proste tak. Potom, ak by som nebola aktívna nikde, tak to už je preto, lebo mám nový tablet, všetko mám nové. Už nebudem ani tu aktívna, že proste halo. Už tu nemám akože čo robiť, sa tu aj ťažko natáčajú videa, lebo proste ja musím natočiť na telefón, cez ktorý mám teraz svetlo, potom to musím zostrihať a ešte musím napasovať video tak, aby to bolo, že aby bolo menej ako 20 minútové, lebo proste ono, ten WhatsApp, to proste neprepustí. Ja som iba takto natáčala videa. A ten tablet mimochodne nemá takú dobrú kameru a všetko natáčam iba cez tablet, tu mám telefón a mám nový tablet, tak iba preto. Čiže ja by som vám do popisku do tohto popisku tohto videa by som vám napísala, že ako sa volám na WhatsApp kanály a vy mi môžete dať follow. Ja vám potom aj urobím ešte video, alebo to bude toto video, uvidím, že ako vyzerá tam môj kanál. Takže tak. Ale inak reálne aktívna tu nemám na pláne byť iba kvôli tejto veci. Ostatné informácie by som dala asi na svoj WhatsApp kanál, čo mám na tomto telefóne. Čiže proste halo. A tento tablet má približne tak cez 5 rokov asi. Neviem. Ak mám od roku 2019, čiže pred koronou, tak má dosť rokov. Takže berte ohľad aj na to, že na mobile mám rodičovskú kontrolu, aj na tom novom tablete, že tam proste akože nejde urobiť YouTube kanál. Takže a idem vám ukázať, že ako tam vyzerá môj WhatsApp kanál. Hej, sorry, ale musím reálne, že končiť, lebo to na výber tu nie je. Toto je môj WhatsApp kanál, neviem ako to je vidno, hej. Nevšimajte si také, čo mám za fľaky. Toto je môj WhatsApp kanál. Tu. Tak to vyzerá. A ten účet, čo som mala na tomto tablete, cez ktorý teraz toto video točím, tak ten mám teraz tu na mobilu, lebo tam sa len neviem prihlásiť a tuto som sa snažila asi tak 2-krát vyrobiť nový účet. Takže teraz ho budem mávať na tomto. A toto je všetko pre toto video, takže možno občas vydám videa, ale fakt málo kedy. Nečakajte odo mňa, že budem natáčať v kuse videa. Čiže dúfam, že sa vám video páčilo, ak áno, tak nezabudnite zanechať like, odber, zvonček, nemusíte všetko, iba proste pre informácie. Nech vám nevidíte nové video, toto som bola zvyknutá. Teraz to nemôžem hovoriť, bohužiaľ. Ale je to môj 150 000 legendový pozdrav, aj odzdrav, takže čaute.